tancočného tria Tri tvorivé tvory, alebo 3T, zo skupení Lukáš Puchovský a Juraj Šoptabaček. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže na začiatok by som vás poprosila, skúste sa nejako tak predstaviť, ako by ste sa predstavili niekomu, kto absolútne netuší, čo je to 3T. 3T je divadelno-improvizačná skupina, ktorá sa snaží, ako to je, darovať ľuďom adrenalín na javisku, alebo z javiska. No, čiže improvizujeme, robíme divadelný šport. Je to vlastne také odvetvie, ktoré nie je úplne blízko herectvu, skôr tej exhibícii a ukazujeme, čo sa dá vlastne vyrobiť z toho momentu, ktorý nám bol daný, či cez tému, alebo predmety, alebo cez situáciu, ktorá vznikla. A viete nejako popísať, že z čoho sa skladajú tie vaše predstavenia, že koľko majú scén, že v akom poradí a čo sa tam vlastne odohráva? Popíš. Koľko? Väčšinou hráme 3 scénky počas tej hodiny a pol až 2, hrali sme aj 2,50 už, ale v podstate väčšinou také 3 scénky, ktoré majú po 20, 30, 40 až 50 minút, takže niekedy hráme aj 2, ale už sme hrali 1 aj 5. Takže je to také veľmi voľné, čiže už sme improvizovali v podstate všade. A všetko. A všetko. Čiže v priestoroch od divadla cez námestie až po krčmu a Starú národnú radu Slovenskej republiky. Napríklad. Takže aj tam a v podstate ideme inšpirovať sa, nechávame ľuďmi, divákmi. Čiže či nám dajú nejaké predmety, alebo nám dajú témy, alebo čokoľvek vykriknú. Meno svojho obľúbeného filmu, aj zastávky, už bolo minule, nám dali meno zastávky a na to sme improvizovali. Takže v podstate ideme sa pripraviť dozadu, niekedy sa nejdeme pripraviť dozadu, čiže ideme rovno, proste nám ľudia dajú tému, hrali sme minule tu v Labyrinte, tak sme nemali moc čas sa pripravovať, tak nám dali tému a rovno sme hrali. No. Čo také najbizarnejšie alebo najextrémnejšie ste tak dostali z takýchto predmetov, čo vám ľudia z hľadiska dali? V Martine sme dostali takúto babetu, ale červenú. Čiže úplne inú. A v Žiline raft nám doniesli. 2 kajaky, záchranárskych psov aj s plnou výbavou záchranárskou. Neoprény. To boli také ako keby... Deti často dostávame na námestiach. Ale dostali sme teraz, naposledy sme hrali, nám dali ako predmet dieťa. Takže, ale nehráme s ním ako s predmetom, hráme s ním ako s plnohodnotným hereckým kolegom. Hej, to musím potvrdiť. Takže, no a potom čo také? Väčšinou, keďže ľudia nie sú pripravení na to, čo idú, tak dajú veci, ktoré majú pri sebe. Čiže také menšie, ale sú aj takí, ktorí naozaj nosia už pripravené veci a prinesú to na Pneumatiky a ja neviem čo všetko. Fakt, keby oni mohli, tak traktor sem dovezú. Máte pred predstavením nejaký rituál alebo niečo, čo vám pomáha, akože niekedy zostupe, že ideme do toho, alebo by to dobre dopadlo? No máme vlastne, my sa stretávame 12 hodín pred predstavením, vlastne začíname základnými zostavami baletnými, potom sú jazykolami, to je hodinka 2, potom samozrejme po tme máme také kontaktné improvizácie. Ale to je chorošky. Nie, väčšinou sa stretneme hodinu pred predstavením. Niekedy je to málo, to je pravda, ale snažíme sa, aby sme boli spolu a aby vznikla synergia. Hej. A keď sa to podarí, väčšinou si zahráme, Pucho zahrá niečo na gitare, niečo z jeho kompozícií, lebo on píše, viac ako číta. Takže sa tak akože snažíme vyladiť, aby sme aspoň rytmicky sa trafili. No taký warm-up v podstate. Taký warm-up. Čiže hodinu pred predstavením sa stretneme a 20 minút pred začiatkom sa snažíme už byť len my traja. Ide o to, že my spolu nežijeme, keďže máme každý svoje rodiny a práce, takže my sa stretneme len tu a keďže neskúšame, takže skúšame počas hrania. Čiže naozaj niekedy je dôležité, aby sme sa my stretli tak spoločne predtým, lebo niekedy fakt sa vidíme 10 minút a ideme na javisko a hľadáme sa tam a nie tu. No, to je potom sú tie začiatky dlhé. A máte nejaké motto na začiatku predstavenia, čo za každým poviete na začiatku tej vašej improvizácie divákom, aby pochopili, že vlastne čo idete teraz robiť? Áno, máme také
ak môžem povedať. No tak ale môžeš. Že sme úspešní a slávni. A keď toto povieme, tak oni sa vždy začnú baviť. Oni to tak chápu a vlastne sami nám dávajú peniaze. Nie, máme vlastne už nejakým hraním sa vyprofiloval taký úvod. Taký, ktorý hovoríme na každom predstavení, lebo sme si zaužívali, alebo teda sme vytušili, že to je asi správne povedať to pre tých, ktorí prídu prvýkrát na 3 tečko. Tak tá prvá veta je, že ak niečo, čo sme urobili na javisku je zlé alebo trápne, tak nech tlieskajú. Vtedy tak si vlastne vynútime prvý potlesk a potom ľudia už sú zvyknutí, že vlastne môžu tlieskať na čokoľvek, nehľadať v tom pointu, lebo ak majú radi pointu, tak my nie sme ten typ divadla. A prakticky sa vyhovárame takých 15 minút tým úvodom a ľudia potom pochopia, že teda z tohto oblačíku asi nezaprší a sú pripravení smiať sa na čomkoľvek. A vzniká momentálna improvizácia. Je to v podstate divadelný freestyle, čiže je to o tom, že ten človek musí vedieť, že môže ísť, môže aj neísť. Hrá nám tam hudba, ktorá nám, chvála Pánu Bohu, doplňa atmosféru a keď ešte aj niekto za svetlami, tak je to ešte lepšie a tým pádom je to plnohodnotné divadelné predstavenie. Musí sa človek narodiť s tým zmyslom pre tú improvizáciu, alebo sa to dá od niekiaľ čerpať, alebo odkiaľ máte tie nápady? No nám sa to asi stalo. To priamo na tom javisku, alebo... No určite, ja si myslím, že tam nie je čas na to, aby mal človek niečo niekde vymyslené. Nadanie určite nejaké tam musí byť na to, ale ja to stále hovorím, že tým, že je to šport divadelný, tak hociaký športovec v podstate je veľa športovcov, ktorí vedia športovať, ale niektorí to robia vrcholovo, niektorí sa na to hodia. A je veľa hercov, ktorí vie improvizovať, ale nerobia to, lebo nie je to ich šálka kávy. Nie je to ich šálka kávy, ale vedia to v podstate, myslím si, že okolo 95% hercov by dokázalo improvizovať na javisku, len oni majú stále pocit, že by to mala byť sranda, keďže my to hráme ako srandu. Ale improvizácia ako taká je vlastná každému hercovi 100%. No my sme to niekedy dávno začali robiť len preto, že sme potrebovali skrátka si minúť energiu a zbaviť sa tej nezdravej exhibície, ktorú sme ináč používali na námestiach a všade inde. Takže našli sme si takýto filter alebo čo. No a tak je to o tých ľuďoch, hej, je to o tom, že koľko energie dáme, toľko aj dostaneme, alebo teda niekedy je treba dať naozaj veľa, aby sa vôbec niečo vrátilo, ale tak to je o divákoch. Ale každopádne si myslím, že nie je úplne nutné a podstatné, aby človek mal zhora nadelené, keď chce robiť improvizáciu. Čo keď ľudia sa nesmejú a vy už očakávate úplne, že musia sa zasmiať, ako to riešite vnútri, ako to riešite na javisku? Jedna vec je dôležitá podľa mňa pri tej improvizácii. Veľmi dobre si určiť hranicu medzi hanbou a trápnom. Pretože trápno môže byť ešte len sakra dlhá pauza pred rehotom. Kdežto hanba je hanba. Asi to nie je odpoveď na tvoju otázku. Trápno. Ja osobne mám veľmi rád momenty trápna, pretože keď sa s trápnom sa totiž to dá narábať. Hej. Sú momenty, kedy človek cíti, že to ide, to je taká vlna. Tak podľa mňa by to nemohol robiť človek niekto, kto si aspoň trochu neverí. Áno. Ale deje sa aj to. Mne sa to v začiatku dialo fakt, že som nevedel, že aký je ten recept na toho človeka, ako ide na nikto z nás. A to sa tak časom nejako, no to je to, že venovať sa tomu ďalej a v tom toto celé je, čiže odbúravať tie trápne časti, možno skúšať ďalej a tak. A keď ľuďom to trápno nevadí, tak musíme len ho my vedieť prežiť v podstate. Ono veľakrát na tom trápne sa dá vystavať niečo ďalšie. Hej, že vlastne keď si zoberieš trápnu ako temporytmický vec, ktorá po tej vlne, kedy bol nejaký rehod a išlo to hore a bola šupa za šupou a niekam to išlo a zrazu to spadne a príde trápno, tak je to ticho, je to pauza, ktorú ľudia si hovoria, že ja by som tam nechcel byť. Lenže môže to byť takisto platforma, z ktorej keď si na dne, tak čo ti iné ostáva, len sa odrazíš, hej. Čiže je to akoby dobrý výrazový prostriedok, ak sa s ním človek učí, alebo ak sa mu darí s ním narábať. Netvrdím, že si vyrobím trápno 13 krát za predstavenie len tak, že ma to baví, to vôbec nie, hej, ale keď sa stane, tak mi chutí veľakrát, akože zaujíma ma trápno, to je super. Lebo človek môže už len milo prekvapiť potom. Ja osobne to asi ani nejak neriešim, proste je to tam a jak prišlo, tak odišlo a za 2 sekundy a musíš stále ďalej. V podstate nemáš čas sa pozerať dozadu, lebo ak začneš, tak začneš špekulovať. Takže je to fakt, že flow a človek musí ísť. A keď je to už moc trápne, no tak musí hľadať cestu ako z toho von. No. Máte pocit, že za tých 8 rokov ste sa niekam posunuli? Vnímate to nejako na niečom? Ja si myslím, že určite. Minimálne je to v tej pripravenosti postaviť sa pred skoro akéhokoľvek diváka.
Už menší stres ako výjsť pre človeka. Tým, že sme si už zažili všetky možné druhy hrania, aj druhy divákov, aj druh priestoru, aj všetko, tak už sa vieme na všetko pripraviť a či sa to posunulo, ja si myslím, že asi aj áno, hlavne v tom zhrati. Ak človek vie, čo je to zhradca, tak či kapela, či hociaký šport, hocičo, proste tímové musí byť zhraté. A keď to zašlapé, tak to ide ako gula. No a v tomto to je celé, vedieť sa zhrávať a vedieť sa počúvať a komunikovať. To je najdôležitejšie. Už keď je sám za seba, čo je niekedy tiež náš problém, že všetci majú tak prepnuté množstvo nápadov v tej hlave, že sa nevieme na javisku dohodnúť. Čiže je to o... Asi myslím, koncentrácia. No, najväčší progres asi vznikol to, že sa vznikajú medzi nami ako keby skratky bez toho, aby sme si o tom rozprávali. Čiže stačí pohľad, stačí niečo, stačí intonácia a už viem, čo asi ide. A veľa vecí nám vzniká unizono na javisku tak, že ľudia pozerajú, že to jak to, že to vzniklo. Ale my už tým, že sme tak často spolu, tak už sa to samovolne deje. Tréma. Čo je tréma? To je len prezločený smer. Nie, no sú momenty, kedy človek má menšiu chuť vystúpiť alebo ísť, lebo má pocit, že nie všetky podmienky sú splnené na to, aby to dobre dopadlo a aby vlastne ten prijímateľ dostal tú plnú dávku podporenú svetlom všetkým možným. Keď už to človek pozná, ako to má vyzerať a zrazu ide do toho, že nevie, ako to bude, akoby všetky tie okolnosti tomu, tak vtedy je to možno ani nie o tréme, ako skôr o takej, ako keby nejakej zodpovednosti za to, že už som tu, odo mňa sa niečo očakáva a toto je to najťažšie ako keby na tom, že kamoš mi hovorí, že no už to nemáte jednoduché, príde človek, dá 4 € a povie bauma. No a čiže ako keby je to také priťahnuté za vlasy, ale dá sa to aj takto brať v podstate, ale myslím si, že tí ľudia nie sú len o tom, že prídu sa baviť, ale idú sa proste pozerať na ten proces, ako to vzniká. A čo sa týka tých skalných divákov, teda pozorujete v mestách, že vidíte už niekoho viackrát, hej, rôzne fankluby, alebo tak pociťujete to? Nám sa to nejak silno nedostáva, že by za nami chodili ľudia, že halo, my sme teraz akože z vás na vetvi už 3 roky a vlastne stále chodíme. Ale kde tu človek, ktorý na nás chodí, tak dá nejaký odkaz, ktorého nám je jasné, že nás nevidí 5. krát. Cíti to ale aj z javiska na začiatku, fakt keď prídeme, tak vidno, že tí ľudia, ktorí nás poznajú, že nám dajú najavo, že aha, už ste tu. A ešte sa aj pýtame, či je niekto prvýkrát na začiatku veľa razy, takže tí ľudia sa sem tam prihlásia, tak vidíme, že sú aj nejakí noví, pýtame sa, odkiaľ nás poznajú, čiže je to stále, v podstate je to neustála práca, ako keby s tým divákom, s tým všetkým. Samozrejme, že už nám to nosí aj nejakú tú korunu, čiže v podstate už nás to aj živí z nejakej časti. No, vnímame to ako robotu. Tak, aj keď to nemá byť práve nič, čo by dehonestovalo slovo robota, alebo to, čo robíme, že divadlo. Je to v podstate hobby, ktoré nám príjemne zabezpečí budúcnosť. To je jedna vec a druhá vec je, že je hrozne príjemné sledovať, že ľudia chodia a platia za naše tréningy. Takže... A máte nejaké také mestá, kam chodíte častejšie? No, tak začínalo to v Žiline, tu sme doma. Čiže Žilina, tu z tých improlík to ešte vyšlo. A potom prišiel Olomouc, tam sme hrali Žilina Olomouc veľmi dlho, ale ako náhle sa začalo rozbiehať slovenské hranie viac, tak ten Olomouc začal byť časovo a energeticky náročný aj všetko. Tak sme už potom prešli na Martin, tam chodievame, tam máme... Sme takí hráči D1. No. Vážska kaskada. Vlastne od Martina, tam síce váh netečie, ale o to lepšie. A potom Žilina, Trenčín, tam chodíme dlho už do Lúču, do Trnavy, Kino Oko, tam na Intrákoch, Nitra, keď sa podarí na Intrákoch. Keď sa Nitra podarí. Keď sa Nitra podarí. A v Bratislave hrávame už teraz 6. rok v podstate na lodi divadlo Popalovi. Takže... Plus tam ešte máme ďalšie hranie občasné v Nuspirite, hrávame ešte kde v Liptovskom Mikuláši občasne. No. A to je náš najvýchodnejší. A ešte zvolem Banská Bystrica. V každom meste my si musíme, alebo nejaký čas trvá, kým si vychováme diváka. Hej. A to neznamená, že sú tam ľudia nevychovaní, len teda, že pochopia, že na nás sa dá chodiť. Hej. A čo to znamená, že prísť na nás a aký typ srandy to prináša a čo to je za... Takže to veľa ľudí má za kultúru, to je tiež veľmi príjemné. Sú ľudia, ktorí prídu a sa nezasmejú, oni to prídu ako keby študovať. Fakt sa tam sadne a pozerá sa celý čas, čo robíme.
A to vnímate, hej, že niektorí ľudia sa nesmejú. No, to je vec, ktorú si všimneme veľmi skoro, myslím si. Pokvapím, keď príde prvý raz, nezasmeje sa, už nepríde, ale on tam chodí častejšie a on si to proste pozerá. On si nepríde, ako že možno sa mám to vlastný svet, že no, o tom hovorím, že jednoducho sú ľudia rôzneho typu a zamerania, ja neviem, čo na nás všetko sledujú, a hlavne tie ženy v podstate, nie. Tak to neviem, čo na nás sledujú, ale milé od nich. No. Ako ste sa dostali vôbec k divadlu úplne od toho nejakého malíčka? Ja som začal tu v Žiline, bol taký ochotnícky súbor, ktorý viedol Jožo Abafy, ktorý je vlastne aj náš manažér. Sa to volalo Makovice, alebo divadlo Makovice, a oni robili predstavenia, alebo veľmi sa to blížilo divadlu. Neblížilo to divadlu, myslím si. No a jednoducho tam som začal fungovať, napriek tomu, že tam bola moja sestra, čo mi akože trošku vadilo. A potom som vlastne pochopil, že existuje Improliga a raz niekedy dávno s nejakým kamarátom sme si povedali a poďme, a išli sme a už to tak nejak zostalo. Čiže tá ochutnávka moja konkrétne bola práve cez tie Makovice žilinské. No ja som vyrastal v podstate voľnočasovo v Drietome. Voľnočasovo som vyrastal u Salesiánov v Žiline, v podstate na Réckej ceste, na Hlinách, a tam som v 8. ročníku na základnej škole, mám pocit, robil predstavenie, ma zavolali, že čin čin, hej, tak som hral Ľudmilu Podavorickú čin čin. A tak tam, tak akože, že divadlo, tam sme robili s nimi ďalšie a ďalšie predstavenie. No a potom som skúsil ísť na školu, na ktorú ma nezobrali. No a o to radšej ma potom zase zobrali. A na akú školu ťa zobrali? Elektrotechnika, pajkovanie pod prúdom? Nie, na herectvo. Ja? Ja som chcel študovať herectvo, potom ma nezobrali, no ale nakoniec niekto odstúpil z prvého miesta a ja som bol počiarovaný, prišiel papier domov, že ale veď, čak dobre, tak vás zobereme, no a nakoniec som tam nastúpil aj ja. Mimo 3Tčka máte nejakú inú činnosť, nejaká medializácia, lebo tak myslím, že teba, Šoko, sme mohli vidieť aj inde ako v 3Tčku. V televízii, ktorá má v mene Citoslovce. Áno, no, tak aj to sa stane. Je to taký bočný produkt toho, že vlastne to 3Tčko už je dosť dlho na trhu a prakticky sa nedá nevšimnúť pre ľudí. A dostal si sa tam práve cez toto 3Tčko alebo cez niečo iné? Cez to, že mňa považovali za niekoho, kto by mohol tento typ srandy preniesť aj niekam inám možno. A áno, cez 3Tčko. Či som neodpovedal? Dobre si to povedal. A ináč deje sa, lebo však je evidentné, že v tej Bratislave už tie tváre dochádzajú, takže už vlastne tí skauti chodia na vidiek, kde vlastne my ešte prehistorickí ľudia fungujeme a sme gmáni za, skoro by som povedal, východné ceny. Alebo výchovné ceny, takže vždy radi po nás siahnu a dajú nám najavo, že pritom aj zostane. Dajú nám najesť, napiť, na cestu. Pošlú nás domov. Pre mňa je 3Tčko brutálna vec, lebo mi ukázalo, že to, čo som si myslel, že je postih, že sa tým dá živiť. A vlastne cez to sa mi otvárajú rôzne iné čakry a cesty, ktoré mimo iného nosia aj koruny, čo je pomerne dôležité v dnešnej dobe. Čiže áno, no tak je to bočný produkt toho, že si ľudia skôr či neskôr už nás všimnú. Hej. Lebo aj sa o tom hovorí, či v dobrom alebo zlom, to vlastne asi kvôli reklame je úplne jedno. A na Facebooku sme. A takto na záver by som sa vás chcela opýtať, že ako vidíte 3Tčko do budúcna? Ja si myslím, že treba, to je také dobré porekadlo, že počítať s horším, dúfať v lepšie. Lebo 3Tčko tu môže zajtra nebyť, keď sa čokoľvek stane. A ak tu bude o 10 rokov, my budeme len radi, lebo to bude asi známka toho, že nám to stále chutí. No, takže asi. No je to veľmi tenká hranica medzi tým, aby to sklzlo do niečoho, čo už nechceme, aby to bolo, a medzi tým progresom, čo je v podstate, aby to... Teraz sme mali práve po pár, možno aj rokoch takú debatu na začiatku tejto sezóny, že čo s tým ideme ďalej robiť, ako to posunúť, lebo sa z toho stala taká mašina, že sme hrali a sme sa tomu ako keby nevenovali mimo... Tak dramaturgicky. Mimo javiskovo v podstate. Vždy už len sme išli hrať a treba sa aj zabrzdiť a hrať možno aj menej, ale hrať proste chutnejšie, lebo dá sa, ale už aj toho času nie je toľko aj všetko, takže... A je evidentné, že keď za mesiac zahráme 8 3Tčok, stalo sa, že sme zahrali 12, no. tak je človek unavený. A
na to javisko my to nechceme, aby to divák cítil, ho to nemá prečo zaujímať, že my sme unavení a možno aj podráždení jeden na druhého a jedno s druhým. To si nemyslím, že sa tam až takto prenesie, ale môžu byť aj takéto veci, lebo predsi len... No úplne najskalnejší v podstate niekedy si všimnú, že riešime osobné veci na javisku, čo si obyčajný divák nevšimne, ale niekto si povie, že a tam som nie... A to sú hlavne ľudia, čo nás aj akoby osobne poznajú. Čiže veľa razy sa stane, že si ako keby nepadneme do raj na javisku v tom, čo človek myslím, možno si niečo povieme vzadu a nie je to tak vpredu, ako sme si povedali. Dvaja možno nastúpia alternatívnu cestu tomu, čo sme si povedali a ten jeden to chce striktne dodržiavať a vznikajú také mikrokonflikty, ktoré nie vždy sú ideálne vyriešené a na prospech veci, ale o to práve máme čo ako keby eliminovať. No. Čiže vždy sa tam vyskytuje niečo. Tým, že je to živé, tak preto každé to jedno predstavenie nás baví, lebo je fakt vždy iné. Je hrozne fajn, že to 3-tečko funguje a my sa na to dívame ako z vlaku, že toto všetko sa nám deje. Naberá to takýto rozsah, ktorý už vznikajú o tom také fámy, že my sme tu boli skôr ako už spomínaní chalani a tak ďalej, čo nie je pravda, lebo oni improvizovali v Astorke už dávno pred nami. A taký, že my sme vymysleli improvizáciu alebo nejaké improligy, no vôbec nie, tieto veci fungujú už dlhé roky, vzniklo to dokonca v predminulom storočí v Amerike. V Čechách je to oveľa, napríklad improvizačná komunita je oveľa väčšia v Čechách, tam sú improvizačné, ja neviem, jak to povedať, súťaže, súboje, tam naozaj... Tam je rozhodca, ktorý píska, ktorý dáva rôzne okolnosti, mení zastavy, pustí hrať jedného, druhý nemôže. Tuto je iná forma tej improligy a vlastne také akože naše improvizačné veci asi takýmto spôsobom robíme. Ja poznám z hraníc, z Čiech, chalanov, dekadentné divadlo Berúška, tak oni robia trošku to podobne ako my, oni sa vôbec nepripravujú, oni idú takým iným spôsobom do tej improvizácie. Potom tí nepripravení, tí chalani z Blávy, tak oni robili zase inak, my robíme inak. Každý má taký svoj rukopis nejaký, ale je to dané tými osobnosťami, čo tam sú. Kamoši ste aj takto akože v normálnom živote nestretávate sa len na javisku, hej? Nie. Ako čo sa týka všetkých vás troch. Napríklad. Sme kamoši, so Stanom je to horšie, keďže on funguje v Bratislave a žije tam. Nie je horšie to kamarátstvo, je ten kontakt horší. Tak, ďakujem. No ale keď sa podarí, tak sa stretneme a je to fajn. Ja myslím, že s Puchom my sa stretávame tak priebežne. Chodíme spolu na pivko, tak so synmi sa stretneme sem tam málo. Ale už máme tie rodiny, tak sa venujeme, no to je také, tiež nás to zasiahlo. A Stanislav Staško nie je tu dneska s nami. A vedeli by ste o ňom niečo povedať, nejako charakterizovať? Stano je chalan, ktorý je taký zodpovedný, on si žije tak svoj exaktný život. To vôbec neznamená, že je to nejaký škatulkár, ktorý nemá rád srandu. A keby som ho mal charakterizovať, je to milý, usmiatý človek, ktorý... So sebe vlastným zmyslom pre humor. Presne tak. Nie, tak... A vlastným moherovým svetrom. Vlastným moherovým svetrom, na ktorý si rád dáva. Dobre, tak ja vám prajem čím viac stálnych divákov, spokojných divákov a aby ste robili ďalej takú zábavnú improvizáciu a že vám to spolu klaplo. Ďakujeme pekne. Prajem.